Po 5 zápasoch nadstavby mal MFK Ružomberok na konte 2 prehry a 3 remízy. Šancu na prvú výhru futbalisti znova dostali v sobotu, keď na domácom štadióne v 6. kole privítali Komárno. Hostie mali pred víkendovým súbojom tabuľkových susedov z pohľadu vzájomného merania síl v tejto sezóne navrch. Rúžu totiž dvakrát porazili a raz remizovali. Ružomberčania ťahajúci dlhú sériu bez výhry to však chceli zmeniť vo svoj prospech. Do nádejného zakončenia sa dostal Hladík. Brankár loptu síce vyrazil, ale od jeho spoluhráča sa odrazila smerom do brány, kde najhoršiemu pre hostí zabránil Šimko, keď z bránkovej čiary hlavičkou loptu poslal preč. Po dlhom nákope od brankára na druhej strane Bajemi následne loptu sklepol ideálne pre Žáka, ktorý pohotovou prudkou strelou spoza pokutového územia otvoril skóre. Hneď prvá strela medzi 3 žrde skončila za Húskovým chrbtom. Ďalšie strely na bránu pribudli v 33. minúte, keď po rohovom kope vychytal domáci brankár najprv Šimkovú tutovku a v zápätí aj dorážku Kiša, čím svoje mužstvo stále držal v hre s jednogólovým mankom. V šanci na vyrovnanie ešte v prvom polčase sa ocitol Hladík, no bránu netrafil a nepodarilo sa to ani Seleckému v sklze pri zadnej žrdi po Luteránovom centri. Řekl bych, že ten první polčas jsme tahali za kratší konec prváhozu, byť Hladík tam měl 2 gólový šance, které bychom proměnili, tak to bylo asi veselější. Já jsem o polčase vlastně klukům říkal, že máme štěstí, že vlastně Komárno nedal na 2-0, že jsme pořád v tom zápase, že je o co hrát. V druhom polčase sa po dlhom čase vrátil do zostavy Rúže Daniel Köstl. Povzbudzujúce slová v šatni hráčov Ružomberka počas prestávky naštartovali. Hneď po zmene strán po vydaranej akcii a prihrávke od Hladíka vyrovnal na 1-1 Chrien. Krčíkov center našiel pred bránou domácich Šimka. Jeho hlavičkové zakončenie šlo nad bránu. Vysoko nad ňou letela aj Rudzanová strela spoza Veľkého Vápna. Rúža chcela zvrátiť stav remízového zápasu. Po tučného centri chcel Jevoš vrátiť loptu pred bránu. Šmehilová ruka od tela však zmenila jej smer a rozhodca ukázal na biely bod. Tlak veľkej šance si na svoje plecia vzal Marko Kelemen, ktorý si zachoval chladnú hlavu a rutinérsky zakončil. Svojím premiérovým gólom v sezóne strhol víťazstvo na stranu MFK. Za oslavu gólu dostal žltú kartu, čo sa mu vypomstilo v 88. minúte, keď po druhej žltej za faul lakťom na Šmihela uvidel červenú a Rúža tak dohrávala len s 9 hráčmi. V nadstavenom čase mohla Rúža o víťazstvo prísť. Šmehilové zakončenie v úplnom závere zblokoval na rohový kop Luterán. Žákov center na vyrovnanie hlavičkou nevyužil Mašike. Ve druhé půli řekl bych, že jsme působili fotbalovějším dojmem, že jsme byli lepší, rezultovali z toho i nějaký šance. Kluci vzadu to uskákali, byl to emočně náročný, řekl bych i vypjatý zápas. Myslím si, že nám pomohly ty střídání, prostě zapojili jsme vlastně Dana Köstla po 3 měsících a myslím si, že nás dostal takovýma emocema a rozhodováním zpátky do toho zápasu. Som rád, že sa nám podarilo získať 3 body a hlavne doma. Ja si myslím, že doma máme väčšiu silu a som rád aj za chalanov, že po dlhom čase jsme zvíťazili a doufám, že si to zoberieme do ďalšej časti sezóny. Je za mě cenný vítězství, zase si na to šáhnout, je za mě skvělý pocit a je to důležitý pro celou kabinu, pro celý tým, vlastně celý klub, že si na to můžeme konečně šáhnout a věřím, že na to navážeme a budeme přidávat ty korálky v podobě těch bodů a když to bude za 3, tak to bude úplně fantastický, takže navázat na tenhle výkon, říkám, nebylo to úplně na pohled hezký, ale myslím si, že celkově v té naší skupině, takzvaně o záchranu, to úplně na hezkost se nehraje a je to právě o té vůli. Rúža víťazstvom 2-1 ukončila 8 zápasovú šnúru bez výhry. Naposledy 3 body zaznamenala na začiatku februára ešte v základnej časti. Tento týždeň ich čaká výjazd do Košíc. Doma sa predstavia opäť 2. mája proti Prešovu.